Máme tu Skuller Skuller.sk a vítajte pri mojom prvom let's play na hru Counter-Strike 1.6 no Steam. Dáme si to na strednú, aj takto pofailím, verte tomu, stavím sa, dáme si 3000, tak. A ide na to. Stavte sa, že to úplne dojebem, najviac úplne na plnej čiare, uvidíte to. Ideme za teroristu, lebo keby watch, tak sa potom presuniem, fajn, takže budeme tento, oný s tou červenou šatkou. Takže bereme si dualky a Galila, na ktorý nie. A fazulkač, jasne fazulkača. Fajn, x1, go, go, go a ideme. Úplne profesionál som to povedal, že x1. Super, super, super. To bol moc rýchla headka, ty kokos. Kedy chuj ma! Ty kokos, ľudia! Toto čo bolo? Toto bolo úplne turbo, ty kokos. Emina, nikto? Neviem, štvorka. Dobre, toto som prvý rád, čo som to nedojebal. Tak ale... musím si zaklopať, lebo fakt, ľudia, doteraz som to úplne... failil. Tak ale zbranie mám jedny a tie isté. Dobre mi to išlo. Teraz však 4-0. Tak som mal aj také, že 7-0, ale fakt natáčam a človek je slávny hlavne preto, že volačo dojebe. A vtedy je na YouTube aj slávny. Vidia si, jak Skuller mi dojebal to cesko. Jasne, ty kokos. On volačo kedy dojebal? No áno, však preto ho pozerám. O ty kokos, už som dostal voľaký hit. P vedľa. Nevidím moc na to mieritko. Kevin zobral voľakú bombu. Som zvedavý, či to bude voľaká ona im atomová alebo jaká. Sa bojím, ty kokos, sem ísť normálne, lebo po to, čo vím... Á, dobre, nič. Podľa toho, lebo... keď som ja hral za Fizzlov, tak oni sa zdržovali aj túto... im tam na tom spawne ich, to preto, lebo aj tam... tam je vlastne tá bombová zóna. Kde chodievať. Dobre, teraz som si zobral CD Defender, ak sa tak volá voľako. A ináč by sa to malo povedať nejako ako... Galil. Pozerám, že všetci Fizzli majú 2-2-2-2-2 ako umrtie. Still on the front. Boom. Šakalaka. Ej. Ty kokos, hedu som da. Čo? No taj ešte vyleze týto. Je to kašlem, no 83 HP a dal som 4 headku. Hej, I'm on your side. Sorry, bro. Stop it alebo stupid. Asi stop it, ako zastav. Stoj, alebo tak. Ideme na boj blízka, bitch. Dobre, toto som dal. Tak ale pochybujem, že by som to ešte dal nejako inač. Dobre, moje skóre je 8-0. Čo je tak isté ako Inten pod nami, ale ten má 8-1, tým pádom je horší jak my. Haha, body horší jak my. Tak by som to aj očakával vlastne. Dobre, 8-0. A tedy je to celkom v pohode, takže sme dali, akože tie headky, čo tuto padali, to bolo úžasné. Keď išli vlastne na mňa traja, jeden kryťák a dvaja tí chuji, tak ale... toho kryťaka som nemal fakt ako zabiť, na to potrebujete viacerých.
že to nie je tak nastavené, že môžeme hitnúť vlastných. Kokos, ne, tam nepoďme, tak nechoď. Chceš ísť sem? No dobre, tak ja ti to vybavím. Pôjdeme za Michaelom Jacksonom, poď. Dobre, headka, neviem jak, ale... Erik dáva samé headičky. Dobre, toto vyzerá celkom dobre. A teraz ty kokos... To fakt nikto si nekupuje M4, však ale ja ste mu žeminu. Kúpim si Kelvara helmu a... Flashbang. Jeden si kúpim, že si môžeme kúpiť 2 maximálne, ale... Tak toto robím ja. Zoberiem si kvečko, štvorka, hečko. Aha, ty kokos, dvojčky! Dvojčky! Ha! Podpís sa mi nariť! I can't see! Keď si ma všimnú, tak budem úplne mŕtvy. Dobre. Jeden headu som dal, to by sa rátalo. Tak fakt, ty kokos, nikto tu nemá M4. M4! Yeah! Ty kokos, no ja som šťastný, teraz uvidíte, aké tu budú padať headky. Aj keď tak za takých 20 rokov. Jo! Headshot Kryťakovi! Alright. Fajn, takže na 100% sa pôjde pozrieť prv... Jo! Headshot! Fuck you! Pozdrav pre Michaela Jacksona, ľubíme ťa, dobre si mal pesničky a ešte furt máš. Nehejtujem ťa, si brutálny spevák. Zomrel si, neviem prečo. Ping 4! What the fuck? Videli ste ten bug? Dobre, pustíme sa do hry, ešte hráme ďalej. S duálkami alebo zeminou, tak ideme takto duel. Bombu nemám ja, mám voľaký chuj. Jak ma Dorita mohol hitnúť cez neho? Headshot a neviem jak. Takže camp level 2. Sem sa takto zakempím, skrčím. A vlastne oni sa vlastne všetci strelajú, asi ich tam takto zavolám. Ty chuj, ja som taký strašne spomalený, to bolo kudne byť môj kill. Čo si jak? 15-0. Aj na strednom, no dobre. Hráme po 3 pokery ma raz nezabijú. A ešte si musím zaklopať, za ktoré som to tak dobre odohral. Za prvé, ľudia, CS-ko úplne lamím. Fakt ináč, no ja som prekvapený, že takto viete, 15-0, ja som to skúšal natáčať a tam také som mal skoro, že 8-3, tak ma to, trošku ma to tak fakt, ty kokos, ľudia dorazilo. Hore flash, Jony, hečko, hore, bum, nikoho som nezabil, skrčiť sa. Tak, aby ma nikto nevidel. I5, follow me, poďte za mnou, vy chuj. Roger dead, no tak poď sem, ty chuj. A nechcem zomreť. Do pekla, 16-1. Fajn, takže, ľudia, dúfam, že sa vám tento let's play z hry Counter-Strike 1.6 páčil. Ak áno, určite zanechajte like. A ako môžete, máme skoro 16.1. Tak ale, v pohode, zase máme ping 4. 10, ty kokos, to čo je? 3. Takže určite dajte like. Ak sa mi to nepáčilo, tak si nezabudnite osrať lakte, paty, chuja, všetko možné. A pojebte sa. Ja z Kulerska sa s tebou lúčim a uvidíme sa v ďalšom let's play na túto hru.
Counter-Strike 1.6 non-steam, čau. To bol moc rýchla headka, ty kokos. Keri, chuj ma! Ty kokos, ľudia! Toto čo bolo? Hej. Ty kokos, headu som da! Čo? Dobre headka, neviem jak, ale...